ľudia, moje meno je Aďulk a dneska to bude to alebo to. Točil som to s Borisom a teraz som sa rozhodol, že to budem točiť sám. Samozrejme budem si to vymýšľať, tie otázky a tak. A budeme točiť to alebo to. Takže televízor alebo počítač. Mobil alebo hodiny. Mobil. Obraz alebo dvere. Dvere. Sedačka alebo pohár. Sedačka. Duchna alebo poduška. Duchna. Tričko alebo kraťase. Tričko či kraťase. Stôl alebo šuflík. Stôl. Svetlo alebo tma. Svetlo. Táto alebo mama. Mama. Brat alebo sestra. Sestra. Babka alebo detko. Babka. Ovládač alebo počítač. Ovládač. Toto by bolo asi smiešné videa. Keď toľko sa ti hodí like, ak si vám to páčilo. A dávajte mi odbery. A uvidíme sa na budúce.